Dobrá. Áno, v pohode, všetko je dobre. Dobre. Treba to všetko dokumentovať. Nevyšlo, pačku som zlomil na radenie. Dobre. To je úplne v prdeli, aj tá pačka celá. No to vieš ako, no to je SLX, no. Nevadí, dobre. Čo si urobil? Úplne ma tam nejak vyhodilo. Vieš, som išiel Nemáš rýchlo. oblíbené nič? Nie, dobre, pohode, ideme do Sulova. Poďme do krčmy zaplatiť. Poďme do krčmy. Pačku, hej. Kurva.